Dobrý deň. Toto video ukazuje ASLVAR a nastavenie tohoto programu. Som Oliver Očko a tento manuál vytváram pre ESL Slovakia a Czech Republic. Takže začneme. Potom, ako ste sa úspešne prihlásili do ASLVAR prostredníctvom svojho e-mailu a svojho hesla, sa vám zobrazí táto časť programu, kde môžete vidieť svojich priateľov, ktorí ste si pridali buď na ASL, priamo na stránke, alebo prostredníctvom Wire. Kliknutím pridať môžete pridať ďalších. Samozrejme. Je tu veľa možností, ktoré môžete použiť. Môžete zobraziť stránku, okamžitý chat a tak ďalej. No, my sa teraz budeme pozerať hlavne a pozrieme sa hlavne na nastavenia tohoto programu, takže si vyberieme nastavenia a môžeme vidieť základné nastavenia obecné. Väčšina ľudí u nás určite preferuje český jazyk, tak ako ja, takže si môžete zmeniť jazyk. Nie je to potrebné, nejako to neovplyvní váš jazyk na ESL, len jazyk v Wire. Ďalšími vecami, ktoré odporúčam mať zapnutý, sú všetky veci, ktoré tu môžete vidieť. Niektorí možno budú chcieť, aby sa im Wire nespúšťal hneď pri štarte systému. To je len na vás. Čo je dôležité a k tomu sa zameriame oveľa viac, je ve hre. Poďme na to. Synchronizovať detekované hry s tým seznamom her na ASL. Hry, ktoré Wire objaví a nájde v tom počítači, automaticky synchronizuje s hrami, ktoré máš vybrané na ASL, že ich hráš. Nemusíte to zadávať, netreba to. Odesiela detekčný kódy nových her. Vlastne to isté, keď si zainštalujete novú hru, Wire to zistí a pošle ju na ASL. Cieľová zložka pre média do zápasov. Veľmi dôležité si vybrať zložku, ku ktorej máte jednoduchý prístup, aby ste si vedeli jednoducho nahrať herné média na zápas. In-game. Tu by som sa zastavil chvíľu dlhšiu. Funkcia screenu a in-game overlay aktivní. Určite to máte zaškrtnuté. Zjednoduší vám to prácu na ESL o 70%, pretože všetky screeny, ktoré odscreenujete cez Wire, môžete automaticky nahrať na stránku ESL a rovno do zápasu. Čo v praxi znamená, že keď cez Wire odfotíte screen výsledkom a vypnete hru, a automaticky vám Wire dá možnosť tento screen uploadnúť v zápase. In-game status a in-game overlay. Status vám ukáže, či máte aktivovaný anti-cheat v hre. Veľmi dôležité je to pozrieť. Ukáže to všetkých hráčov na serveri, či majú aktivovaný anti-cheat, aby ste mohli upozorniť protihráčov, prípadne aj spoluhráčov. In-game overlay. Dosť často sa stáva, že vďaka Wire vám seká hra alebo mrzne. Ak sa vám to deje, vypnite in-game overlay, to znamená vôbec ho nepoužívajte a malo by to byť v pohode. Prehrať zvuk pri sejmutí, neviem kto to prekladal, ale ako možno môžete dovtípiť, ide o zvuk, ktorý vám prehrá, keď spravíte screenshot. Zložka pro screenshoty. Kde sa budú ukladať vaše screenshoty. Použiť cestu k médiím zápasu behem zápasu znamená v praxi to, že keď screen odfotíte, tak vám to hore ukáže cestu k zápasu. A tiež vám to rovno pri ponuke nahrávania médií zápasu dá túto cestu. Chat. Je to len na vás. Celý chat si prispôsobiť, keep chat history. Ja to mám forever
Nemám, nie sme pred 20 rokmi, že by ma nejaké kilobajty zabili naviac, takže forever otevriť lobby dialog automaticky. Ide len o vás, ak chcete otvoriť jednoduchšie, to znamená dvojklikom alebo jedným klikom, absolútne je to na vás. Texty a ich farby, ako tu veľmi chcete, môžete si to ľubovoľne nastaviť. Správy, a tam tu každý pochopí, smajlíkom môžete pridávať a tak ďalej. Zvuky mám vypnuté, pretože tieto zvuky sú len ohľadom ASMR ako programu. A keď chcete zvuk screenu, tak si ho musíte nastaviť v predošlých sekciách. Tieto zvuky sú naozaj nepotrebné, áno, takže ja ich nemám nastavené. Toľko k nastaveniam. Celý návod tomuto ASMR dávam na fórum. Odkaz na fórum budete môcť vidieť v